Reprezentačná prestávka sa skončila a po nej sa hlási anglická Premier League s 9. kolom. Naša pozornosť sa upriamila na zápas Tottenhamu s Liverpoolom. Všetkých fanúšikov stránky zoranovsvet.sk vítam v štúdiu Cestuj s nami na futbal. Domáci kohúti majú v posledných týždňoch fantastickú fazónu, ktorej vyvrcholením bola presvedčivá výhra 4-1 nad Manchesterom City. Harry Kane sa pomaly ale isto zastreľuje, Lamela sa dostáva do formy a čo je najdôležitejšie, Christian Eriksen je späť. Na druhej strane u liverpoolských dreť sa môžeme tešiť na debut nového manažéra Jurgena Kloppa. Budeme veľmi zvedaví, ako sa popasuje s týmom, ktorý má po sérii nepresvedčivých výkonov a výsledkov morálku na veľmi nízkej úrovni. Dobrou správou pre červených je návrat Christiana Bentekeho zo zoznamu marodov, Daniel Starič je pripravený a na svoju šancu čaká aj talentovaný Danny Ings. Bude pokračovať Tottenham vo svojom víťaznom ťaženi, alebo nájde Liverpool svoju tvár i hneď v prvom zápase pod novým korbiteľníkom. Predpovedáme nesmierne vyrovnané meranie síl dvoch konkurentov v boji o európske poháre, takže tipujeme remízu 1-1.